Ahojte ľudia, vrátil som sa po 5 mesiacoch do Fortniteu, budem pravidelne natáčať, možno každý druhý deň vydám video, alebo každý jeden, jak to pôjde. A dajte like a odber, keď sa vám bude video páčiť. A furt platí, že keď dáte na tento kanál odber a bude mať 100 odoberateľov, niekomu z odoberateľov gifnem skin za 800 výbakov. A keď ste všetko splnili, iba ten odber a like, tak napíšte mi do tohoto videa do komentu, že je hotovo a ja to zistím a keď budem mať 100, tak jedného z komentov vyberem. Napájdam si ju podobnú o trochu. Počkej, táto to nebude. No nechcem stabil, chcem SMGčko. No SMGčko chcem, ja môžem si použiť, môžem? Ne. Dokým nenájdem SMGčko, tak ho môžem použiť hociaké. Vy ste chceli vedieť? Teraz neviem z toho typka. Nevadí. Nafarmíme si. Dáme si hily. To bude asi nejaký nubík, chubačík. Som vystrašený, chuba. Kde si? Poď. Môj aim. Dead. Nevadí. Kamo, dokým nenájdeme SMGčko, alebo počkaj. Ten pampu. Ne, SMGčko chcem používať teraz. Dobre. Musím nájsť SMG. To bude ťažké. Tejto si zná SMG? Ja neviem, ľudia. Je tu SMGčko? Alebo nie? Takže je veľká mapa, ale tak koľko to je. Niečo dáva healy? Superman mi dáva healy. Chcem byť môj edity, tak sa to ozvaj. Ale sa ani rozohrať, ja som to zapol po 5 mesiacov, ľudia. 5 mesiacov som nevydával videa pol roka, neviem, či to 5 alebo 6. Mám také dobrý aim, jak som mával. Jedna to oberá. A nič zlé, 31. Zatiaľ hodnotím zbranie, mapu dokopy 6-10. Poviem si to zaskúšať, tú šestku. Ja vyskočím na to. Ja sa bojím vyskočiť.
Vlastne táto challenge je o SMGčku. Prepačte, trochu na to zabudol. Si áno, nejdem tam. Ultimate Grandpa. That's okay. Aký dobrý ľud mám ľudia. Toto je SMG? Ne, to je SMG. Ale to nedáva hit, ne? Dáva? Ale pre istotu to tam preč nechcem. Nebudem to riskovať, že poruším trochu. Že porušil som to, akože, že som... Toto nedáva damage, to dáva čestky, no. Teda? Ja musím mať otvorený odbox. Rozbehnem a skočím, tak ja zadám viditeľnú. Tak ja rozbehám asi doma. Vždycky, keď sa rozbehnem. Áno! Ľudia! Win! Dajte like a prepáčte mi tamto a tú súťaž. Ja, urobte prosím, aby ste mali výskin a ja, aby som dosiahol 100 odobrateľov, veľmi vám budem ďakovať, keď to spravíte. Ja idem zeditovať toto video, čo bude dlho, lebo neviem editovať. Toto? Instant Unlock Storm Best. Ok ľudia, dajte like a odber, čo som dostal aj a Umbrella Win. Ok. Vidíte, fakt mám výšen. Dajte like a odber a čaute!